Dag Palovič po hrôzostrašnej autonehode. Mne napadlo auto. Opäť pred kamerami. Ja by som navrhol, aby sme našli niekoho a dáme mu možnosť, ktorú by normálne v živote nemohol mať. Ten dar ty chceš posunúť ďalej. Jasné. Nie. Áno. Tínedžerky Jasmina a Melisa zostali na všetko samé. Naši rodičia nás proste vyhodili. A vo veľkej akcii pomoci tentokrát vyrážame na náš výlet Peter Pellegrini. Je mi pomôcť, mami, nič. Jediný spôsob, ako viete teraz pomôcť ľuďom, je, že budete chodiť a opravovať im domy. Treba politikom, aj takým ako som ja, vystaviť účet. V siedmom nebi už túto nedeľu o 20.35 na Jojke. Tak som silno robil, že aj nekladivo nestíhalo.